Čo to je? Ach, Bože. Pritom to mám vždy najväčšiu obavu, že neuhádneme. Ja už teraz sa hanbím. A spôsobíme si strašný trápas. Pri týchto masív... To prišiel niekto ďalší, nie? Počkaj. On sem chodí po častiach. Nie, ten Ronaldo toho futbalu neodišiel, ale prišiel do inkognita teraz. Tak toto je masívne, dobre.